Zabavte sa s Marianou Ďurianovou. Peťo, a prečo ty všade dávaš to dz? A ona mňa pozerá a hovorí. A dz všade. A s Martinom Nikodýmom. Je mi jasné, že budeš chcieť odo mňa teraz vtipné historky. Takže ja ti teraz poviem jednu, ktorú som ešte nikdy nerozprával. Vždycky zabrala. V show, ktorá má odpoveď na každú otázku. Ako sa volá mláďa Kobi? Že? Žirafa. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20:20 na Jednotke.